Čas je jediná spravodlivosť na svete, pretože každý z nás má k dispozícii rovnako 86 400 sekúnd, bez ohľadu na to, či je žena alebo muž, či je zdravý alebo chorý, mladý alebo starý, bohatý alebo chudobný. Každý z nás má k dispozícii 24 hodín denne, ani o minútu viac. Čas sa nedá ušetriť, nedá sa nasporiť, proste nedá sa s ním obchodovať. Keby človek dal na kopu hoc aj 1 000 000 eur, nedokázal by si za ne kúpiť ani o sekundu viac. Preto je veľmi dôležité uvedomiť si, že čas je tá najcennejšia vec, ktorú má každý z nás k dispozícii. A keď si to uvedomíme a budeme si ho vážiť, začneme rozmýšľať, s kým a ako ten svoj čas trávime. Nebudeme ho plýtvať na myšlienky, na minulosť, ktorú nezmeníme, alebo trápením sa nad budúcnosťou, ktorá možno nikdy nenastane. Keďže čas a príležitosť nečakajú, je treba si vedieť veci naplánovať a byť v prítomnom okamihu. Ako ty zvládaš svoj time management a ako si ty vážiš svoj čas? Napíš mi do komentára, aby sme sa mohli vzájomne inšpirovať.